Astronomickí nadšenci si v obci Vrch Teplá prišli skutočne na svoje. Viac ako týždeň stanovali pod holým nebom a práve nebo bolo dôvodom ich stretnutia. Je to astronomický tábor, ktorý je zameraný na pozorovanie meteoritického roja Perzeid. Je to zamerané na pozorovanie meteorov, ale nie len to. Okrem meteorov je na oblohe samozrejme veľa zaujímavých objektov a my sa venujeme aj týmto objektom. Jedna sekcia z týchto účastníkov robí vizuálne pozorovanie meteorov, druhá sekcia robí vizuálne pozorovania tých objektov, ktoré som spomínal očami cez ďalekohľad a tretia skupina, ktorej členom som aj ja, oblohu fotografuje. Jedným z výstupov je pozorovanie meteorov. Dneska v noci má nastať maximum meteoritického roja Perzeid. A my sme pozorovali predchádzajúce noci, budeme pozorovať túto noc, kedy to má lietať najviac. Budeme pozorovať ďalšie noci, ak nám bude prijať počasie. Tie napozorované dáta potom spracujeme a v zhustenej forme ich dáme do databáze Medzinárodnej meteorológickej organizácie, kde si ich kdokoľvek môže stiahnuť a pracovať s nimi. Slúžia napríklad tomu, aby sa spočítala hustota hmoty v okolí Zeme, ktoré v tomto období, zhruba v polovici mesiaca. Program prelínali odborné prednášky astrologov zo slovenských hvezdární alebo členov astronomického klubu Juraja Bardyho. Ten organizoval celú akciu v spolupráci s Považským osvetovým strediskom a s podporou Trenčianskeho samosprávneho kraja. Akcia mala aj zahraničnú účasť. Máme tu kolegov, ktorí sem už niekoľko rokov chodia, ako bolo spomenuté, Jakub Černý, ktorý je z Prahy. Ďalej sú tu zo Vsetína, zo Vsetínskej hvezdárne, sú tu kolegovia, tu sú profesionálni pracovníci plus členovia od nich akože s krúžkou. Spokojnosť je veľká, pretože takú účasť, ako sme mali, ako máme a ešte čakáme, že prídu ďalší, je dosť dobrá, pretože, ako bolo povedané, aj teraz v súčasnosti máme tu cirka okolo 40 ľudí a ešte čakáme ďalších, čo prídu. Vysoko oceňujem to, že to dokážu títo nadšenci takto vo Vrch Teplej zorganizovať a už to dávno presiahlo hranice regiónu alebo okresu. Organizovanie týchto akcií je potrebné nielen preto, že vesmír je databáza neskutočne nekonečných informácií, ktoré títo nadšenci čerpajú, ale je to aj organizovanie určitých spoločenských vrstiev alebo ľudí, ktorí to zaujíma. Je tu strašne veľa mladých nadšencov, čo ma teda veľmi teší. Celé pozorovanie trvá od 9. do 17. augusta. Dátum expedície ale nie je náhodný. Ten dátum je stanovený vlastne presnosťou chodu našej zemegule, lebo naša zemegula 12. augusta práve pretína prúd častíc, ten meteorický roj. Ten roj nie je v činnosti len 12. augusta, ten roj je v činnosti, pokiaľ si pamätám, skoro mesiac, ale tá aktivita narastá smerom k 12. augustu a 12. augusta tých meteorov by malo byť na oblohe v noci pozorovaných 60 a 100. Kristína Lišková, televízia Považie.